keď sme vstupovali, tak vlastne my sme súhlasili s tým, aby tu mohli predávať nedotovanú výrobu, ale my sme stále ešte neboli dotovaní. No takže tak my sme neboli dotovaní, ale stvorili sme svoj trh a tým pádom sme vlastne stratili väčšinu našho hospodárstva a boli sme skúpení zahraničnými firmami. A neviem, či je to taká výhoda oproti tomu, že vlastne teraz môžeme cestovať, ale vlastne už tu dokopy nič není. Naše. Musím vás sklamať a musím vám povedať, že všetká privatizácia prebehla pred vstupom do Európskej únie. Čiže Európska únia a členstvo v únii nebolo spojené s privatizáciou strategických majetkov. Pretože ak sa pozrieme napríklad na SPP, to bolo privatizované niekedy v roku 2002-2003. Ak sa zoberie elektrárne, to isté, ak zoberieme Telekom, to bol 1999, distribučky. Čiže toto by som nespájal. Ja vidím trošku inde problém, ale dobre na to idete. Hlavný problém alebo nevýhoda bola v podmienkach, ktoré sme vyrokovali pri vstupe do únie. Tu vidím dva hlavné problémy. Prvý. Veľmi zle sa vyrokovali podmienky oblasti atomovej energie, pretože my sme v mene vstupu do Európskej únie museli zatvoriť 2 zdravé bloky atomovej elektrárne v Jaslovských Bohuniciach. Je to škoda, pretože krátko predtým, ako tieto 2 bloky v Jaslovských Bohuniciach boli zatvorené, boli modernizované za pomerne veľa peňazí. A druhá vec, ktorú považujem za nesprávnu, boli podmienky, ktoré vyrokovala skupina nových členských štátov v roku 2004 v oblasti poľnohospodárstva. Ja si myslím, že to je najmä oblasť poľnohospodárstva, kde najviac pociťujeme negatívne dopady vstupu do Európskej únie. Ale inak, ťažko povedať, že by sme mali sa sťažovať. Ja by som uviedol niekoľko takých možno aj drobných príkladov, ktoré sa objavujú v týchto dňoch. Málo vie Slovensko o tom, že Európska komisia schválila smernicu o účtoch v bankách. A teraz dobre počúvajte, ja som sám neveril, keď som to čítal, lebo to bolo rozhodnutie Európskej komisie. Štát má právo prikázať bankám, že musia zriadiť pre človeka účet za nulu. To znamená, ten účet bude obsahovať niekoľko konkrétnych štandardných operácií, teda že výbery z bankomatu, nejaké platenie inkasa a podobné veci a za toto bude nositeľ tohto účtu, držiteľ tohto účtu platiť nulu. Podmienka je, že nesmie mať žiadny iný účet, môže mať len tento jeden účet. Rovnako môže štát rozhodnúť, že nejakej skupine takýto účet dá iba za symbolickú cenu napríklad 2 alebo 3 eur. Ja len tým používam jeden príklad, naznačujem, že Európska únia pochopila, že nemôže medzi sebou súťažiť, lebo niekedy to tak bolo. Ja som tiež mal taký pocit zo začiatku rokovania Európskej rady, že všetci hovoria Európskej únii, ale keď si sadneme za jeden stôl, tak každý si chráni svoje vlastné národné záujmy. Zrazu sme pochopili, že pokiaľ nebudeme využívať ten spoločný trh tých 550 miliónov ľudí, ak sa nebudeme správať kolektívne a solidárne, tak nemáme šancu uspieť v konkurenčnom súboji s takými krajinami ako je Čína, Latinská Amerika, niektoré krajiny, Brazília, India a ďalšie krajiny. Asi ste sa učili v škole o tzv. Lisabonskej stratégii. Lisabonská stratégia je jeden z najvýznamnejších dokumentov Európskej únie, ktorý hovoril, že v roku 2010 má byť Európska únia najkonkurencieschopnejší región na celom svete. No a zrazu sme zistili, že nás prebehli všetci. Len preto, lebo bolo veľmi veľa individuálnych postojov a názorov štátov. Takže máte pravdu, sú aj nevýhody. Ja sám o nich veľmi často hovorím, aj poľnohospodárstvo, atomová energia, tie podmienky bolo treba vyrokovať inak. Ale ak dám na váhy výhody a nevýhody, tak tých výhod je strašne veľa. Jednoducho nedajú sa porovnať s tými nevýhodami a nemáme inú šancu, nemáme inú alternatívu. Teraz viete, aká je alternatíva? Vrátime euro? To nemá význam, pretože euro sa ukázalo ako mimoriadne prospešné. Vystúpime zo Schengenu? Nie, Schengen je dobrá vec. Ďalej, Európska únia nám dáva veľký priestor, pokiaľ ide o európske fondy. Veľa peňazí dostávame, ktoré používame. Možno aj toto ste opravovali z európskych peňazí. No, dobrý príklad. Hovorila pani riaditeľka, že ste si urobili nejaké úpravy na škole. A to sú všetko peniaze z Európskej únie. Bez týchto peňazí by stovky škôl, stovky kilometrov ciest a neviem čo všetkého na Slovensku nebolo opravených a o tom by dobre rozprávať, najmä tu na pán predseda Žilinského samosprávneho kraja.
Neberiem váš pohľad, máte pravdu, sú nevýhody, ale treba vidieť hlavne veľké množstvo výhod.